ľudia. A dneska si budeme vyrábať, teda bude to DIY, budeme si vyrábať klavír alebo piano. Je to úplne jednoduché. A budeme potrebovať, takže samozrejme kartón, no taký stačí taký kúsok, lepidlo a môže byť aj takéto. Tu otvoríte to, bude potom si to poťahnete, ale ja neviem, čo použijem. To nevadí, ale hlavne tyčingové alebo hebové, to je úplne jedno. Potom, no, keď teda kartón a keď máte napríklad škaredé rohy napríklad, no tak si to odstrihnete, takže asi to už nie, ale môžete si to odstrihnúť, to už upravať. A samozrejme nejakú farbičku, čiernu alebo hociakú, môže byť aj normálne pero, aj fixka, hocičo. Môže byť aj farbička. A nakoniec vlaky. Také, no, na malovanie, takto pomalovanie. Ale môžete použiť aj fixky. Takže, dobre. Tak, začneme teraz takto. Ja som si to práve, že počkajte. Počkajte chvíľočku. Počkajte. Len chvíľku. OK. Ak máte napríklad takéto, že tento už nefunguje a chcete si spraviť také, tak si to môžete podľa toho obkresliť. Skrátka. A pôjde vám to tak ľahko. Lenže ja mám tohoto malé, takže tak. A nemusíte si to tam len tak písať. Dobre, tak ja to skúsim podľa toho a budem to robiť perom, že nemám nejakú takú... Takže, keď to dokašľujete, možno... Ja som si to pravde neskúšala, takže neviem, či sa mi to podarí. No, ale toto pero asi moc nebude písať. Hupsky, no... To nebude až také dobré. To som mala spraviť hrubšie, ale dobre. Tak. No ja to spravím asi tak nejak takto, pretože mne sa to asi moc tak nejak nezmestí. No a takže tak. A toto môžete zase menší. Ale tuto môžete ešte spraviť také čiary, aby vám to bolo také plné. Vypadá to divne. No neviem, ja som si to neskúšala, ale možno keď to bude tak vypadať. Takže... tak vyberá. No, teraz toto vyfarbím čiernou, alebo bielá. Mám tu ešte inú čier. Počkajte chvíľku. Mám ju, mám. Je to fialová, ľudia, ja sa zabijem. A tuto mám čiernu, počkajte. No, toto si ostruhám. Ešte tupú farbu. Zoberám do úpia. Kde mám to struhať? Počkajte, chvíľu. Ja práve neviem, kde mám to. Dobre ľudia, ale teraz to budem musieť strhať do tohoto. Že neviem, čo mi nevymyšle takého. A nechcem ísť prekôž, pretože je až asi v obývačke, neviem kde, asi neviem, na chodbe možno. Teraz si to tam dáme, počkaj, utrhneme. Počkajte. Uj. Odstrihneme. To
to vyletelo. To môžete spraviť toho popcorn. No a riešime popcorn, riešime úplne niečo iné. OK, a toto. OK, no tak to si to dám. Počkajte. Toto si to tu radšej takto. Môže to tu... Padá to na zem, radšej sem. Pod podložku. Počkajte ľudia, ja som taký magora neutron. Utopila sa. Otopila sa. A nestúvaj. Uj! Ľudia, ja mám zlú správu. Nie! OK, ľudia. Mám to. Ale trošku sa mi to podarilo, trošku nie. No ale, takže, vidíte tieto. Tak tie vyfarbíme. To môžete... Otupím. Mám tupú, ale nevadí. A ona vypadá jak šedá. A môžete použiť aj šedú, ale ja už som to začala čiernou. Ak máte bielu, tak potom vám ukážem, čo s bielou. Môžete mať aj bielu fixu, alebo zvýrazňovať, hocičo, bielu farbičku, to máte určite. Ak mi to nevadí, môžete si tak nechať nič. Alebo ak máte bielý lak, tak toto pofarbíte. Ale ja teraz som to kam dala. Dobre, ja tu mám taký puchnúci zvýrazňovač. Takže je to puchlé, ale nevadí. Ja si použijem bielu farbičku, pretože táto milostivé nefunguje. Ale nie tu to. Tu nám patria fixky. A nie, taký perko. Počkaj. Prepačte, mi stále obieham hore dole, lenže ja som sa asi nepripravila. Môžete použiť aj šedú, ale ja chcem nájsť tú bielu. Čakajte. Ľudia, ja som... No ale použijem takú bielu lagaci. A nakoniec budeme potrebovať aj lak, takže ja to tu asi zamalujem. Alebo nie. Počkajte. No tak ja asi použijem tú bielu farbičku. Asi ja to tu vysypem. Ja použijem tú šedú. Ale môžete použiť aj tú striebornú.